V 22. kole Fortuna Ligy vycestujú futbalisti AS Trenčí na Záhorie. So súperom zo sa stretnú na Trávniku v Senici, nakoľko ich domáci štadión nevyhovuje podmienkám Únie ligových klubov. Čaká nás, myslím si, veľmi ťažký super, ktorý sa posilnil teraz počas zimy, takže myslím, že ten zápas bude na, naozaj náročný a nemyslím si, že by ale proti nám hrali nejakú otvorenú partiu, takže myslím, že to bude opäť o nás a o tom, aby sme podali svoj 100% výkon a aby sme boli efektívni. V poslednom domácom zápase sme vyhrali 3-0, keď Skalicu zostrelil hetrikom Matúš Bero. Tak posledný zápas so Skalicou bol pre mňa vlastne taký výnimočný, podaril sa mi svoj prvý hetrik v vlastne kariére a to ma veľmi motivovalo do ďalšej tvrdej práce, ale myslím, si, že tento zápas bude bude úplne iný, pretože budeme hrať u nich a ten zápas bude otvorený a pff, naozaj to bude veľmi ťažký zápas. Nemyslím si, že nás čaká niečo ľahké, ale budeme sa musieť vyrovnať s tým, čo na nás vyrokuje super a budeme musieť byť efektívni, vytvorať si šance a byť, byť silní na lopte. To je good game from us, uh, 3-0 uh, and uh, we begin a good game. Uh, the first minutes was good and uh, after we scored a fast goal and then it was easy for us to just keep the ball and be patient. Skalica zimovala na poslednom mieste tabulky, avšak v prvom jarnom kole zobrala tri body favorizovanej Žiline. Samozrejme musíme si super rozobrať a pozrieť si, čo približne bude nás hrať, pretože Žilina hrať ten istý štýl, čo my a nemyslím si, že keď tak hrali proti Žiline, by proti nám niečo menili, takže musíme sa poučiť z toho, čo Žilina nezvládla. Musíme sa vytvárať šance a byť efektívni a na tomto celé môžeme síce celý zápas držať loptu, ale pokiaľ nedáme góly, tak nevyhráme, takže určite tá efektivita bude veľmi dôležitá. But the most important is uh, to be patient and keep the ball and uh, to use the sides and uh, they have to play one-on-one -on -one and give good good crosses and uh, for sure we're gonna get chances and uh, when we got the chance we have to score yeah, it's good I mean uh, we lost against uh, against uh, slovan but uh, I think uh, the first 10 minutes was very good from us we had a lot of chances. but uh yeah hey, you know it's football and uh you can win and you can lose and uh but the the yeah everything is good everybody is happy everybody make jokes so it's good. Tretnutie sa začína o 17:00. Tešíme sa na vašu podporu.